Samuel Miščík alias Moon je youtuber, ktorý ako jeden z mála prekonal hranicu 1 milióna odobrateľov. Aká bola jeho cesta a čo pre ňu spravil on? Na toto sa v dnešnom videu pozrieme. Hneď do začiatku vám poviem, že video nemá akokoľvek nikoho uraziť, alebo skôr Moona. Taktiež som v tomto videu snažil posunúť môj editovací skill na inú úroveň. Dúfam, že sa vám video bude páčiť. A teraz pokračujeme. Moon, údajne narodený 30. apríla 2001, svoj YouTube kanál si založil 2. januára 2014. Jedno z jeho najstarších videí, teda aspoň na jeho najnovšom kanále, vyšlo ten istý rok. Video nesie názov Minecraft Trolling Pasti. Video máte hore v karte. Video má dnes už 512 000 zhliadnutí. Trvá cca 2 minúty a má 20 000 lajkov. Ako ste aj z ukážky usúdili, jeho prvé video už je vymazané a preto sa na ne môžeme pozrieť. Taktiež vo videách vôbec nehovorí. Až do videa odpovedám na vaše otázky. Išlo o špeciál za 200 000 odoberateľov. Studio Moon TV si založil crew. Celým názvom tejto skupiny bol Studio Moon TV Crew. V tejto skupine boli youtuberi ako Atak, Matem, Dazer. Studio Moon TV Crew spočívala v tom, že spolu točí skoro každé video. Nebudem to tu celé úplne rozoberať kvôli tomu, že by to mohlo byť na celé ďalšie video. Či už chcete o tom video, či nie, môžem kľudne urobiť aj niečo iné. Takže váš názor by som poprosil do komentárov. Moon začal robiť animácie, plus svoju animovanú postavičku začal dávať do videí. Moon začal robiť animácie, lebo na scéne vtedy boli obrovská konkurencia. Chcel vyniknúť, nájsť niečo, čo bude iba jeho. Tu sa začal tvoriť základ jeho animovanej hry. Moon už od detstva miloval kreslenie a neskôr si začal všímať animované kanály zo zahraničia. Fascinovalo ho, ako sa cez animáciu
seba animovať doslova od nuly. Hral sa s jednoduchými 2D animáciami. Skúšal štýly, pohyby postav, dubbing a jeho animácia sa stala špecifickým druhom minifilmu. Niektoré boli vtipné, iné príbehom dojemné. Výsledok? Moon si vybudoval unikátnu identitu tvorca a animácie sa stali hlavným symbolom jeho kanála. Moonov rast k miliónu nebol zo dňa na deň. Začínal v roku 2014 ako malý tvorca v Sabinove s pár stovkami ľudí, ktorí zaujali jeho gameplay z Minecraftu. No postupom času si Moon začal budovať jeho komunitu, ktorá neustále rástla. Každé jeho video bolo lepšie a lepšie. A to bola jeho tajná zbraň. Neustále sa zlepšovať. Prvá fáza. Výrazný nárast, keď začal Moon animovať na jeho kanál, pritiahlo ľudí, ktorí sa malo aj niečo iné než gameplay. Moonov humor, štýl, bol niečo, čo na československej scéne ešte nebolo. A tak získal tisícky nových divákov. Druhá fáza. Moon si udržal pravidelnú tvorbu. Denne komunikoval s fanúšikmi a cítil, čo ich baví. Jeho animované príbehy dosiahol stovky tisíc vedení. Každé ďalšie väčšie video poslal kanál. Bolo to autentický, nehral sa na nikoho iného. Mal svoj vlastný humor a vlastný svet, ktorý si diváci zamilovali. Tretia fáza. Problémové obdobie. S rastúcim počtom divákov rastol aj tlak, ktorý na Moona upadal. Moon sám povedal, že sa snažil držať kvalitu a splňať očakávania, čo ho dostalo až do bodu, kde musel vyhľadávať odbornú pomoc. Ale aj to ho posilnilo, naučil sa spracovať so stresom a pokračoval v tvorbe. Štvrtá fáza. 1 000 000 odberateľov, splnený cieľ. Nakoniec po rokoch práce, stovkách videí a obrovskej trvanlivosti prišiel moment, ktorý chcel od začiatku. 1 000 000 odberateľov. Pre neho to bolo obrovský milník. Nie len číslo, bol to symbol toho, že tvorba niečo znamená. 1 000 000 ľudí kliklo na odber. 5. fáza. Konečné, čo mu prinieslo úspech. Tento rast mu otvoril dvere k životu, o ktorom kedysi len sníval, ale aj zároveň ho naučilo, že nič není zadarmo. Teraz už má Moon priateľku Náďu, známu ako Nudličku, Lamborghini, dom v Prahe a dobrý život. Vyjadrenie Moona. Vďaka fanúšikom si mohol dovoliť luxus, ale zároveň to aj považuje za odmenu za dlhoročnú drinu. Bol by som rád, keby ste ma podporili aj mňa tým, že kliknete na tlačítko odberu a lajku. Ďakujem vám za pozornosť a toto je k dnešnému videjku všetko. Keby ste chceli nejaké ďalšie videá, stačí napísať do komentárov.